Mesto Žarnovica v súlade so všeobecným záväzným nariadením mesta organizuje zber nebezpečných odpadov od občanov obytných domov a rodinných domov v meste a mestských častiach jeden deň 7. apríla 2018. Zbierať sa budú tieto nebezpečné odpady ako batérie a akumulátory, opotrebované oleje, olejové filtre, žiarilky a iný odpad, ktorý obsahuje ortuť, ďalej vyradené elektrické a elektronické zariadenia, ktoré obsahujú nebezpečné časti, zvyšky farieb, obaly z nečistených textílií, olejom nečistených textílií, tonery, kyseliny, rozpúšťadla. Odpady je potrebné priniesť na zberné stanovištia, a to v meste Žarnovica je jedným stanovišťom ulica Frane Krála pri základnej škole, a to v čase od 8 do 9 hodiny ráno. Ďalej odpady je možné priniesť na ulici Ladislava Osvalda pri dennocentre seniorov, a to v čase medzi 9 až 10 hodinou. Ďalej na ulici Partizánskej bude ďalšie stanovište pri bývalom mlyne. Tam treba priniesť odpady medzi 10 hodinou a pol 12. A poslednou ulicou je Petra Jilemnického. Je to vlastne križovatka k materskej škole, kde treba priniesť odpad medzi 11.30 hodinou, teda medzi pol 12 a pol 1 do poludnia. V mestských častiach je potrebné priniesť nebezpečné odpady v čase od pol 12 do pol 1. A to v Žarnovickej Vúte je stanovište určené pri pohostinstve PAP Uraka. V Reviskom Podzámči sú dve stanovištia. Jedno stanovište je v hornej časti Reviského Podzámčia, to pri reštaurácii Pod Hradom. A v Dolnom Podzámči je to na mieste veľkokapacitného kontajnera. V Lukavici je to jedno zberné stanovište na nebezpečný odpad a je to námestie pri Kaplnke. Chceme ubezpečiť občanov, že všetok nebezpečný odpad, ktorý tam prinesú, bude odnesený zberným vozidlom a aj v prípade posunu časového harmonogramu. Za spoluprácu počas zberu tohto nebezpečného odpadu všetkým občanom vopred ďakujeme. Ale chcem upozorniť, že pri zbere, preprave a skladovaní vlastne musí byť tento nebezpečný odpad vhodne zabalený, vo vhodnom obale a označený. Do konca mesiaca marca nás ešte čakajú 4 veľké okresné aktivity, ktoré bude naše zariadenie organizovať. Športové sú hneď dve, a to 22. marca sa v základnej škole v Žarnovici bude organizovať okresné kolo vo volejbale chlapcov základných škôl. A 27. marca na strednej odbornej škole tu v Žarnovici odohrajú víťazi okresných kôl Žarnovica, Štiavnica a Žiar nad Hronom regionálne kolo vo volejbale chlapcov. To je zo športovej stránky, no a z tej vedomostnej a kultúrnej. Nás čaká v piatok 23. marca okresné kolo chemickej olympiády na základnej škole Jana Zemana v Novej Bani. A 27. marca sa v základnej škole v Žarnovici bude organizovať oblastné kolo v prednese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín. Preto oblastné, pretože sa stretnú základné školy našej Žarnovickej oblasti, a to obidve domáce základné školy. Základná škola s materskou školou v Žubkove a základná škola v Hodruši Hámroch. Takisto si organizuje svoje oblastné kolo aj Novobansko. No a víťazi potom sa stretnú v Žarnovici ale až v apríli, o tom vás budem informovať na okresnom kole prednese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín. Samozrejme, nám ďalej pracujú zaujímavé útvary, do ktorých, ak máte záujem, samozrejme, môžete sa prihlásiť u nás kedykoľvek. Počas celého školského roka je možnosť prihlásenia sa, takže u nás máte dvere vždy otvorené.
Vážení diváci, definitívnym koncom zimy v našom meste malo byť už tradičné vynášanie moreny. To bude už v stredu 21. marca, keď sprievod na čele s morenou začne pred 10. hodinou od základnej školy, konkrétne od Klakovskej ulici, a bude pokračovať v námestie Slovenského národného povstania. Tam sa s krátkým programom žiaci 1. stupňa základnej školy s morenou definitívne rozlúčia. I keď organizátorom je základná škola na ulici Fraňa Krála a miestny odbor Matice Slovenskej, pozývame všetkých symbolicky sa rozlúčiť s končiacou sa zimou. Oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica a oblastná raketbalová asociácia pozývajú na súťaž Jarná cena Žarnovice, badmintone jednotlivcov. Súťažiť sa bude v kategórii deti, to znamená chlapci i dievčatá vo veku 15 rokov a mladšie, a ženy a muži bez rozdielu veku. Súťaž sa uskutoční už túto sobotu, teda 24. marca, v čase od 8:30 v telocvične Strednej odbornej škole v Žarnovici, ktorá je aj spoluorganizátorom tohto podujatia. Záujemcovia sa môžu prihlásiť do 22. marca osobne u inžiniera Miroslava Štefanču, respektíve u nás na oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu, teda v kultúrnom dome v Žarnovici. Propozície a ďalšie informácie sú na stránke mesta, alebo ich môžete získať na čísle mobilu 0914 326 150 alebo 0915 870 847 alebo osobne na oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica. Ako organizátori sa tešíme na vašu účasť. Vo štvrtok 29. marca uplynie 73 rokov od oslobodenia Žarnovice rumunskou armádou. Túto udalosť si pripomenieme práve v tento deň o 12:30 reláciou v Mestskom rozhlase a následne položením kvetov a vencov pamätníkom na námestí Slovenského národného povstania. Pozývame všetkých uctiť si pamiatku obetí druhej svetovej vojny i tých, čo oslobodili naše mesto. Ďakujem za pozornosť a želám všetkým krásne prežitie sviatkov Veľkej noci. Vážení diváci, chcela by som vás oboznámiť s aktuálnym dianím na našej škole a s aktivitami, na ktorých sa zúčastnili naši žiaci. Ešte v mesiaci februári prebehlo okresné kolo vo florbale žiakov, ktorí vyhrali naši florbalisti a postúpili na krajské kolo. Na krajskom kole ešte v mesiaci februári skončili na druhom mieste. V mesiaci februári prebehlo aj okresné kolo v dejepisnej olympiáde, ktorej sa zúčastnil náš žiak a stal sa úspešným riešiteľom dejepisnej olympiády. Mesiac marec je charakteristický tým, že je to vlastne mesiacom knihy. No a preto aj naši žiaci tie aktivity, ktoré prebehli v tomto mesiaci, boli zamerané týmto smerom. Mestská knižnica Žarnovica pripravila pre našich žiakov zaujímavé akcie na celý mesiac. Počas vyučovacích hodín slovenského jazyka navštívili napríklad takéto aktivity ako divadielko, prebehlo stretnutie so spisovateľkou, čítanie rozprávok Pavla Dobšinského. No aj na našej škole sme zrekonštruovali našu školskú knižnicu a k školskej knižnici sme vytvorili čitáreň. No a obohatili sme zbierku našej knižnice o ďalšie knihy, ktoré využívajú vyučujúci slovenského jazyka na vyučovacích hodinách. No a v súvislosti s týmto naši žiaci navštívili divadlo Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, a to žiaci 5. a 6. ročníka sa zúčastnili predstavenia Pole Petko. No a žiaci 7. ročníka navštívili predstavenie Denník Anny Frankovej. Tento mesiac sa uskutočnili aj ďalšie besedy na našej škole. Bola to beseda s hasičmi pre žiakov 4. ročníka, beseda s policajtkou pre žiakov 8. ročníka. No a keďže na našej škole sa vyskytli aj prípady také negatívne, boli to prípady šikanovania, tak v spolupráci s
Centrum pedagogickej psychologickej prevencie v Žarnovici. V spolupráci s políciou sa pripravili besedy pre žiakov 4. a 5. ročníka, keďže šikanovanie sa vyskytlo v 4. ročníku a v 6. ročníku, tak tieto besedy potom budú ďalej pokračovať aj pre žiakov 6., 7. a 8. ročníka. Súťaže, ktorých sa zúčastnili naši žiaci, tak bolo to okresné kolo Pythagoriady, ktorej sa zúčastnilo 33 žiakov z našej školy, z toho 9 žiakov sa stalo úspešnými riešiteľmi. Prebehlo okresné kolo vo fyzikálnej olympiáde, ktorého sa zúčastnili dve naše žiačky. No a na budúci týždeň nás čakajú ďalšie okresné súťaže, je to Klokan, Klokanko, Hviezdoslavov Kubín. No a čaká nás 21. marca testovanie deviatakov, ktoré prebehne na našej škole a na všetkých základných školách. No a zase 24 žiakov našej školy bude robiť testovanie elektronickou formou. No, aktivity prebehli aj v školskej družine. V rámci spoločenskovedných aktivít sa uskutočnili nasledovné akcie. Boli to besedy o zubnej hygiene a dopravných značkách, cestovných prostriedkoch a cestovaní. Potom ľudové zvyky, ktoré prebiehajú na jar počas fašiangov. No a takisto prebehla beseda, ktorá ich upozorňovala na nástrahy internetu. Minulý týždeň, teda v stredu 14. marca, sa u nás konal opäť jeden z našich interných koncertov v hudobnej sále, tu v základnej umeleckej škole, kde sa predstavili žiaci hudobného odboru. Tento týždeň chystáme ďalší interný koncert, ktorý bude piatok 23.3. o 16.00 v sále hudobnej tu v základnej umeleckej škole. No a pomaly sa pripravujeme už na tretí ročník celoslovenskej súťaže Žarnovické pódium. Je to súťaž školských kapiel základných umeleckých škôl, ktorá sa bude konať 5.4. tu v Kultúrnom dome v Žarnovici.